Žiadne priestupky sa nedejú. Jaj, a nedeľu. Kľud je dneska. Ale pešák. Sleduj do pešák. Do protismeru sleduješ? No počujem, však čo robí? On to... To sú pekné. To ne. Tak. To sú nám to pokazil. O čo si komentuje ten chlapec? Si to zariekol, to skôr. Co to sa mi snad sníva? To ne. Ja som mi to... Čo robí? To sa na to byť. Ohoj, tak toto. Aj chlapec. Ma normálne zabavil. To ne. Tak. Teraz. Ide panáčik. Počkaj, nenápadne. A teraz ideme akcia. Nemôžeme. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Pozor! Kým ide? Nervy má! Dali som mu to, dobieha? Nedobieha.